Predstav si, že sa raz zobudíš a zistíš, že celý tvoj život existuje v dvoch verziách. Jedna, ktorú žiješ ty, a druhá, ktorú si pamätajú všetci ostatní. Toto je príbeh muža, ktorý mal naraz dve minulosti, dve rodiny a dve pravdy. A musel zistiť, ktorá z nich patrí jemu, ak vôbec nejaká. A najhoršie je, že sa to nestalo v sci-fi svete, ale v našom, medzi nami. Volal sa Tomáš, mal 32 rokov, úplne obyčajná rutina, práca, domov, spánok, nič zvláštne. Až kým jedného dňa neprišiel do firmy a u recepčnej ho privítala vetou: Tomáš, čo tu robíte? Veď ste dali výpoveď včera. Tomáš sa len zasmial. To bude omyl. Ale recepčná mu podala papier, podpísaný jeho menom. Jeho podpis, jeho rukopis. Niečo sa v ňom pohlo. Nie strach, ešte nie. Skôr zvláštny pocit déjà vu, ktorý nemal existovať. Keď sa vracal domov, otvoril dvere a niečo bolo zlé. Obraz na stene, koberec v hale, malú sošku na poličke nikdy predtým nevidel. A predsa to pôsobilo povedome. Ako keby tam tie veci kedysi patrili, ale nie v jeho živote. Na stole ležala fotka. On, objímajúci ženu. Nízku brunetku, ktorú nikdy v živote nevidel. Ale on sa tam usmieval. Ako keby ju poznal roky. Zadýchal sa, sadol si a zavolal svojmu najlepšiemu kamarátovi. Telefón zvonil dlho. Nakoniec to niekto zdvihol. Hlas bol známy, ale nie kamarát. Haló? Jano? Kto volá? Tomáš, čo si blázon? Nemám žiadneho kamaráta Tomáša. Tomáš stuhol, dýchal ťažko. Jano, prestan, to nie je sranda. Počúvaj, kamarát, nevolaj na toto číslo. Klik. Ten hlas neznel na žart. Znel úprimne zmetene. Tomáš si v ten večer sadol do tmy a prvýkrát pocítil skutočný strach. Nie z toho, čo nevedel, ale z toho, že možno svet vie niečo, čo on nie. Nasledujúce ráno sa zobudil s hroznou migrénou a v telefóne mal alarmy označené. Nezabudni, čo sa stalo. Zapisuj si všetko, čo sa zmení. Nič nie je náhoda. Neboli tam predtým, ale boli jeho. V kuchyni našiel papier s nápisom: Streda nie je tvoja, nevracaj sa. Bolo štvrtok. Tomáš netušil, čo robil cez stredu. V kalendári nemal nič. V telefóne nemal nič. A predsa mal pocit, že niekto iný ten deň prežil zaňho. Na stavbe kúsok od jeho bytu stál muž. Keď Tomáš prechádzal okolo, ten muž mu zakričal: Tomáš, včera si zabudol prilbu. Tomáš sa otočil. Vy ma poznáte? Čo ti je? Veď sme spolu robili 2 roky. Máš doma malého syna, nie? Tomášovi prebehla chrbtom zima. Syn? No áno, ten, čo má tú modrú kolobežku. Vždy si mi hovoril, že ju nechce pustiť z ruky. Tomáš skoro prestal dýchať. Nikdy v živote nebol otcom. Aspoň vo svojom živote nie. Ale muž hovoril presvedčivo. A Tomáš mal zrazu pred očami obraz chlapca, ktorý sa smeje. Ale ten obraz nebol spomienka. Skôr pocit. Ako keby to žil niekto, kto používal jeho oči. V ten istý deň ho zastavila žena na autobusovej zastávke. Tomáš, prečo si ma včera nechal čakať? Slečna, ja vás nepoznám. Nie? A to si mi hovoril, že ma vezmeš do Serede. Tomáš ju sledoval a uvedomil si, že aj keď ju nepozná, jej tvár vytiahla z hĺbky mozgu zvláštny tlak. Niečo ako spomienka na spomienku. A potom povedala vetu, ktorá všetko zmenila. Prepáč, možno si to bol ten druhý. Tomáš sa jej spýtal: Aký druhý? Žena nechcela hovoriť, ale nakoniec povedala: Ten, čo sa správal presne ako ty. Vyzeral presne ako ty. Ale nebol ty. Hovoril inak. Smal sa inak. A jeho oči boli prázdne. Tomášovi sa rozbúšilo srdce. Kedy ste ho videli naposledy? Včera večer. Stál na ulici a pozeral sa do okna vášho bytu. Tomáš sa ponáhľal domov. Nohy sa mu triasli. Keď otvoril dvere, všetko bolo na svojom mieste. Až na jednu vec. Na stole ležal papier. Iba jedna veta. Už si blízko. Ale iba jeden z nás môže zostať. Tomáš spozoroval svoj vlastný rukopis. Ale nebol to on, kto to napísal. Ale zároveň to bol presne jeho štýl. Odrazu počul kroky za sebou. Otočil sa. A tam stál muž. Presne ako on. Rovnako vysoký, rovnaké vlasy, rovnaké všetko. Len oči boli cudzie. Ten život, ktorý žiješ, je môj, povedal. Tomáš cúvol. Telo sa mu chvelo. Zadíval sa na muža pred sebou a uvedomil si hrozivú pravdu. Nevyzeral, že by prišiel, aby mu ublížil. Vyzeral,
Unavene. Vyčerpaný. Bolesť mala v tvári hlboké ryhy a povedal tichým hlasom: Ja som ten pôvodný. Tomáš nedokázal odpovedať. Muž dodal: Teba vytvoril svet, ktorý si vybral. Mňa, svet, ktorý som neunesol. Urobil krok dopredu. A teraz musíme rozhodnúť, ktorá verzia z nás má právo žiť ďalej. Ktorý z nich bol skutočný?